Môj pracovný deň vo Florencii. Ráno sa nachystám a vyrážam do kaviarne, ktorú som si našla online. Shake Cafe and Juice Bar. Vraj ideálne na prácu. Potvrdzujem. Objednám si čaj latte, ktoré chutí trochu ako teplá voda s ambíciou. Za notebookom strávim pár hodín a o 12:00 si dávam brunch. Môj prvý smoothie bol v živote a wow. To bola láska na prvé sústo. O 3:00 zatváram notebook, práca je hotová. Vraciam sa na chvíľu na ubytko a dávam si krátky oddych. Potom opäť do ulic. V ušiach hudba, slnko na tvári a Florencia ako z pohľadnice. Zastavím sa na moste s výhľadom na Ponte Vecchio. Len tak si sadnem, oddychujem a čakám, kým Marek dokončí svoje povinnosti. Medzi tým ešte rýchlo do obchodu, kupujem si moje obľúbené kinoto, ktoré si vychutnávam na izbe. Prišiel Marek a tak spolu vyrážame na večeru. Ja si dávam špagety s morskými plodmi a presne takto chutí Taliansko. Deň zakončíme prechádzkou pri rieke Arno počas zlatej hodinky a na záver si dáme ešte ovocie v čokoláde, ktoré je asi určené iba na to, aby vyzeralo dobre na Instagrame. Ale nevadí, aj tak to bol krásny deň.